Odchádzame už v pondelok. A v pondelok zbalíme tu na celé naše kancelárie všetko, to znamená stoly, regály, stoličky, router, všetko valíme do nakladiaka, presunieme do Trenčína, už v podvečer už máme kanceláriu zriadenú tam, s tým, že napríklad telefónne čísla máme presmerované na linky v Trenčíne a vlastne kancelária je úplne kompletná tam. Tak na slnečnicách pracujeme už niekoľko mesiacov. Najprv sa tá pôda musela poorať, kypriť, zasiať samozrejme slnečnice, bol tam aj nejaký postrek proti škodcom. Takže nie sú bio. Ale to je biopostrek určite. My sa snažíme mať všetky tieto veci bio. Dokonca aj tie tekutiny, ktoré používame v chemických toaletách, sú bio. Sú také špeciálne. No, takže naozaj pracuje na letisku. Letisko je od včera kompletne pokosené. Vyrastla prvá slnečnica a dnes sa už začína aj kolikovať areál festivalu. Prvýkrát to robíme tak, že máme naozaj digitálnu mapu so súradnicami a kolikovanie už nerobíme my, že by sme krokovali alebo mali krokomer, ale už nám to je firma, to presne zatočí podľa našich predstav koliky. Sprch bude rovnako, to je 128 ružíc s vodou. Chemické toalety samozrejme počet zvyšujeme, bude ich vyše 500. Teraz práve zvažujeme, či budú osvetlené, pretože váňajší sociologický prieskum nedopadol najlepšie, keďže nezostalo nám ani jedno svetielko, ktoré sme nainštalovali do týchto toaliet, ale mám dojem, že pôjdeme do toho znovu a urobíme prieskum číslo 2. Možno vyhlásime aj nejakú typovaciu súťaž, že koľko ich zostane a niečo s tým budeme riešiť, lebo chceme, aby tá služba bola zachovaná. Takže toalet bude viacej. A čo sa týka ostatných služieb, možno niečoho nebude viacej, ale zase možno budú tie veci ináč riešené zaujímavejšie. Areál bude určite vylepšený alebo zmenený tak, aby priniesol nejaké také nové zážitky. A teraz je asi niečo cez 2500 lístkov ešte v predaji. Nás to číslo teší. Je možné, že už na mieste predávať lístky nebudeme. Uvidíme, ako ten predaj pôjde. Podľa toho, ako sa predáva posledné dni, to vyzerá, že na mieste predávať nebudeme, ale nechceme to ešte zakriknúť, takže začali to otvorené. Obrovské lakadlo je roller disco. Sme to zažili v Amerike na Burning Man a to by som odporúčil každému vyskúšať. To hlavne v noci parádna atrakcia, ale tu určite nevyskúšam. Neviem, rád si pôjdem pozrieť napríklad Kasabian, Bad for Lashes a určite sa zastavím na Victorian Englishman Gentleman's Club. To je taký objav od jedného nášho fanúšika, ktorý mi poradil. A neviem, je tam naozaj, ja mám rád, keď pôjdem niekedy sa previesť na bicykli po areáli a tak si pozriem z každého podia nejaké 2-3 minútky a pôjdem ďalej. Ja sa teším z toho, že budeme mať dobrý trh, že budeme mať celú takú peknú lúku s rôznymi aktivitami, kde bude vystavať Šimon Kliman, bude sa malovať na kvádre, bude tam Triennale textilu robiť rôzne aktivity, bude tam dobrý trh s tým, že jednak tam budú nejaké stánky, jednak ľudia si môžu doniesť, čo chcú oni, aby dostal niekto iný z festivalu a tak. A odtiaľ pôjde aj ďalšia novinka, ktorá ma teší, a to je taký slávnostný sprievod alebo slávnostná promenáda. Ľudí, ktorí sa môžu obliecť, nemusia ako len chcú a odtiaľ vyrazíme a pôjdeme na Liverpoolské oratórium. Sú 3 témy, keďže Chrobák poloslavuje 70, tak sú 3 témy: hmyz, Beatles a oslava alebo slávnosť. Takže na to som zvedavý a veľmi som zvedavý, koľko ľudí príde, lebo mne už bude stačiť, keď príde možno 1-2, že už to môže byť taký zaujímavý prejsť sa s festivalom s niekým, kto to si zoberie za svoje, a keď ich príde viacero, tak to bude perfektné. Ja som úplne rád, veľmi som rád a som hrdý na to, že príde na náš festival Larry Harvey, čo je zakladateľ festivalu Burning Man. Festival Burning Man je akcia, ktorá vznikla v San Francisku na pláži, kde postavili takého dreveného panáka a nakoniec ho spálili ako sochu. A to bol vlastne taký happening. Ale všetci chceli, aby to pokračovalo, tak Larry to presťahoval do púšte. A je to festival, kde sa nehrá hudba, respektíve hrá sa, ale iba tak ako vyložené sprievodná maličká aktivita. Hrá to väčšinou z takých, že art cars, čo sú také umelecké autá. A v púšti sa stretne 70 000 ľudí, ktorí tam vytvoria veľmi silnú komunitu a sú vlastne po tej plaji, čo je taká ako keby planina, rozmiestnené rôzne
umelecké diela, takže arts oni to volajú, tak sú to také rôzne sochy a inštalácie a proste všeličo. A v strede tomu kráľuje ten Burning Man, ten muž alebo človek, možno asi je to horiaci človek, ktorý nakoniec zhorí a o deň na to zhorí taký, že temple, chrám, ktorý je väčšinou úplne že nádherná stavba celá z dreva. A trvá 9 dní festival a je to podľa mňa úplný zázrak. Je to naozaj že niečo, čo som ja netušil, že či sa dá tak dlho vydržať v púšti iba s nejakými sochami, ale zistil som, že áno. A zakladateľa vlastne dušu toho festivalu budeme mať u nás a bude robiť debatu. Budeme mať aj 2 projekcie o festivale. S ním príde Marian Gudelová, ktorá je jeho pravá ruka, alebo je to jedna z 6 ľudí, ktorí šéfujú Burning Manu. A ešte príde s nimi ďalší člen, ktorý má na starosti takú jednu z aktivít na festivale, ktorá sa volá MET. A myslím si, že to je naozaj niečo, čo treba prísť a si vypočuť. No určite Vítania slnka, tam som vždy celý čas. A potom ja sa chodím pozerať na to, že ako fungujú jednotlivé veci. Určite sa prídem pozrieť napríklad aj na to, že koľko ľudí príde na slávnostnú promenádu. Určite budem na chvíľku na debate s Larry Harveym, lebo to ma zaujíma. A preto inak je dôležité, lebo tam vlastne ľudia môžu vidieť, že aj veci, ktoré sa na prvý pohľad zdajú úplne šialené ako nápad alebo nemožné urobiť, tak sa dajú urobiť. A naozaj môžu potom zaujímať veľmi veľa ľudí. Naozaj je to podľa mňa nevídané v rámci Zamegule, to, čo sa im podarilo s týmto festivalom. No a potom budem chodiť tak, ako fungujú jednotlivé kapely, no. Už si plány radšej nerobím. Vítania slnka, Larry a promenáda.